Po minuloročnom úspešnom uvedení časopisu Trendy bývaní na slovenský mediálny trh sa dnes dostávame do ďalšej fázy. Od dnes vám budeme prinášať okrem printovej verzie časopisu aj videospravodajstvo z rôznych výstav, veľtrhov, ktoré budú umiestňované na našej webovej stránke na Facebooku, na YouTube. A tento premiérový vstup je z výstavy Nábytok a bývanie v Nitre. Nové trendy v dizajne, bytová kultúra z diel slovenských dizajnerov a výrobcov, ekológia a bývanie sú i nosné témy významného nábytkárskeho veľtrhu Nábytok a bývanie, ktorý sa už po 23. krát predstavil na výstavisku Agrokomplex v Nitre v dňoch od 5. do 10. marca 2013. Táto prezentácia nábytku a bytových doplnkov je vždy lahôdkou pre milovníkov krásy, dizajnu a útulného domova a je nielen vyhľadávaným symbolom začiatku jary pre každého účastníka, ale aj významným impulzom pre rozbeh nábytkárskej obchodnej sezóny na Slovensku. Nachádzate sa v expozícii spoločnosti MSIE. Naša spoločnosť sa už 26 rokov venuje zariaďovaniu interiérov. Zastupujeme na Slovensku svetoznámych dodávateľov. Každý rok predstavujeme nové trendy a novinky zo sveta dizajnu. Luxusný model Serena od svetoznámeho dizajnera Giuseppe Nicolettiho. Vysúvanie jeho sedákov zvyšuje komfort sedenia, keďže klienti dnes oceňujú pohodlie, nielen dizajn, pretože v sedačkách sa už viac menej leží a nielen sedí. Pohodlná talianska posteľ, ktorú môžete kombinovať v akýchkoľvek prevedeniach, v krásnych luxusných kožiach alebo látkach. Modely, ktoré ponúkame, majú nielen kvalitné prevedenie a prešívanie, nielen elegantné prvky, ale sú neuveriteľne pohodlné. Toto pohodlie vlastne doplňajú elektronické prvky. Rád by som vám predstavil našu firmu HT Design, ktorá sa zaoberá výrobou a predajom krbových ložiek a krbov na európskom trhu. Naše výrobky môžete nájsť pod značkou M-Design. Podľa druhu použitého paliva môžeme rozdeliť naše výrobky na tie, ktoré spaľujú drevo a tie, ktoré spaľujú plyn. Kúrenie v krbe drevom podporuje aktívny pohyb a je spojené so zabezpečením vhodného palivového dreva. Kúrenie v krbe na plyn je pri navodení rovnakej atmosféry ako u krbu na drevo neporovnateľne pohodlnejšie a nenáročné na čas, ktorý nemusíme venovať príprave paliva. V tejto nábytkárskej prehliadke bola možnosť vidieť súčasný moderný svetový dizajn, prezentovaný poprednými európskymi dizajnérmi a výrobcami. Z hľadiska skladby sortimentu má na veľtrhu najväčšie zastúpenie nábytok do obývacích izieb, ďalej sedací a kuchynský nábytok, predsieňový nábytok a v neposlednom rade i štýlový nábytok. Záujem vystavovateľov sa zvýšil o prezentáciu materiálov na zariadenie interiérov bytov a spoločenských priestorov, čo je úmerné so súčasne narastajúcim dopytom užívateľov, ktorí požadujú nielen tovar, ale aj príslušné služby dizajnéra. Firma Partner Group patrí medzi predných dodávateľov drevoplastových výrobkov na slovenskom trhu od roku 2009. Drevoplastové výrobky značky Woodlook patria medzi špičku v danej oblasti. Od roku 2009 sme nainštalovali viac ako 40 000 m2 drevoplastových výrobkov značky Woodlook na fasády, ploty či terasy. Práve zloženie výrobkov značky Woodlook ich predurčuje ich bezúdržbovému užívaniu. Firma Dimex Slovensko z Martina je výrobcom vlisových fototapiet. Vlisové fototapety sú ideálnym riešením súčasného trendového bývania. Fototapety vyrábame na vlisový podkladový materiál, ktorý je ideálny do súčasného priestoru. Individuálne požiadavky zákazníkov dokážeme vyriešiť tlačou vlastných fotografií, motívov a na ľubovoľný rozmer. Náš sortiment zahŕňa katalógový predaj, v ktorom si môžete vybrať z fotografií miest, prírody, interiérov, grafík. Ďalšia skupina sú vlastné fotografie, kde môžeme riešiť potreby z hľadiska miest, ktoré ste navštívili, prírody, panoramatických miest, spomienok na najkrajšie obdobie vašich dovoleniek a podobne.
Neoddeliteľnou súčasťou veľtrhu bol aj 16. ročník výstavy nábytkového dizajnu Fórum dizajnu na tému Harmónia a kontrast. Výberová výstava sa zamerala na nové prístupy dizajnérov, architektov a študentov dizajnu pri využívaní rôznych materiálov a ich kombinácií v súvislosti s bývaním. Organizátori predstavili návštevníkom výrobky, prototypy alebo funkčné modely nábytku, interiérových a exteriérových prvkov, ako aj bytové doplnky. Naša rodinná firma Urgela je výhradným dovozcom a predajcom výrobkov Steel pre slovenský a český trh. Výrobky od talianskej spoločnosti Steel sú zaujímavé hlavne svojou technológiou, remeselným spracovaním, ako aj materiálovým spracovaním. Ich cenová náročnosť je trošku náročnejšia, je vyššia, ale ponúka komfort plnohodnotného profesionálneho zariadenia pre domáce použitie. Párne varenie spolu s elektrickým vybavením rúr je technológia, ktorá je hitom trhu a sú to výrobky, ktoré sú požadované hlavne technologicky tým, že ponúkajú veľmi komfortný pokrm, ktorý je zdravý, ktorý je chutný, ktorý je nenáročný na prípravu a zároveň energetický úspor. Společnost Maniflex používá vlastní patentované materiály, patentované studené a paměťové pěny. To nám umožňuje dávat klientům 12 let záruku na to, že se jejich madrace neproleží a naše výrobky získaly nejvyšší zdravotní certifikaci jako zdravotní produkty první kategorie. Nacházíme se u naší vlajkové lodi, madraci Dual Comfort Silver Magnifico. Ta madrace se vyrábí ve výšce buď 22 nebo 30 cm. 30 cm je výška, která se používá hodně ve Spojených státech, ale i na Slovensku se stala velmi populární a prodali jsme tu několik těchto madrací. Měli jsme spoustu požadavků od klientů ze Slovenska, abychom otevřeli v této krásné zemi. Takže v centru Bratislavy, kousek od hlavné stanice Mlýnské Nivy, v Karadžičově ulici jsme otevřeli reprezentativní showroom Maniflex pro Slovenskou republiku. Budu rád, když se tam společně uvidíme. Design, drevo, príroda v interiéri, drevo ako materiál súčasnosti i budúcnosti, inšpirácia nábytku prírodou a prírodné prvky v interiéri. V tomto duchu sa niesol úspešný 23. ročník veľtrhu nábytok a bývanie 2013 v Nitre. Verím, že vás náš pohľad na výstavu nábytok a bývanie zaujal a už dnes sa môžete tešiť na ďalšie zaujímavé tipy a reportáže, ktoré vám bude pravidelne prinášať náš časopis Trendy bývanie.